Zdravím všetkých vegánov a nevegánov, vítam vás pri pravidelných správach a my sa poďme pozrieť na novinky z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. A začneme hneď jednou štatistikou od spolku Zvířata nejíme a dosiahol sa nový rekord, pretože za posledných 5 rokov sa v Česku zabilo najviac zvierat, teda za posledné obdobie. To si môžeme dať do kontrastu s prieskumami z Českej republiky, kde sa podľa prieskumov teda 25% ľudí v celej Českej republike sa hlási k flexitariánstvu. Flexitariánstvo znamená, že ľudia sú na rastlinnej strave a sem tam občasne si dajú niečo živočíšne. Takže tu len by som chcel poukázať na ten kontrast, že čo ľudia hovoria a čo reálne konajú. Spotreba mäsa, spotreba vajec neustále stúpa. Väčšinou v krajinách spotreba mlieka buď stagnuje alebo mierne klesá, vďaka Bohu za rôzne intolerancie a za alergie. Takže takýto je vývoj v Českej republike. Zvierat sa zabíja teda stále viac. Napriek tomu, že počujete termíny ako longevity a reducetariánstvo a zdravý životný štýl, tak jedna vec je to, čo sa prezentuje, druhá vec je, čo ľudia reálne robia. A my sa už môžeme pozrieť na prvú správu. What does that mean? What's the verdict? Cat? What's that mean? That is so fucking weird. Bear, what does that mean? What? Bear, what is that? Herec z filmu Posadnutosť si vyrába vlastné rastlinné mlieko. Ako ste videli aj ukážku teda z filmu Posadnutosť, tak bola to vlastne hororová scéna a ona funguje kvôli tomu, že funguje v rámci karnizmu a teda, že karnisti za normálnych okolností nejedia mačky, pretože mačky nie sú zvieratá určené na smrť. Keby tam bolo akékoľvek iné zviera, ktoré je človekom určené na smrť, tak tá scéna by postrádala nejakým spôsobom zmysel a nejakú tú hororovú atmosféru. V každom prípade herec Michael Johnston, teda z filmu Posadnutosť, práve priniesol teda do rozhovoru, ktoré mal v štúdiu, vlastné domáce organické rastlinné mlieko, aby ho moderátori mohli vyskúšať. Tuto vlastne vidíte, ako to nastalo, ľudia sú tam vlastne prekvapení, že čo sa deje a nastala veľmi zaujímavá situácia, pretože nie len, že samotní moderátori sa k tomu nepozerali skepticky, ale ani samotná verejnosť potom nezačala útočiť v komentároch a nevyjadrila nejakým spôsobom odpor voči tomu, že teraz tento herec robí nejakú propagandu a že teraz núti ľudí, aby pili vlastne rastlinné mlieko a nie krávské mlieko. Prečo vlastne nastala táto situácia, že sa nevzbúrila celá verejnosť a taktiež moderátori nevypľúvali to mlieko, aby demonštrovali, že to práve mlieko je iba krávské, a je to z jednoduchého dôvodu, pretože tento herec nemôže konzumovať mliečne výrobky, ako som spomínal pred chvíľou, stúpa počet alergií, stúpa počet intolerancií a to v rámci karnizmu ľudia dokážu pochopiť. Vy keď poviete, že nemôžete piť mlieko kvôli tomu, že máte intoleranciu, všetci to chápu, je to v poriadku. Ako náhle poviete, že nepijete mlieko kvôli tomu, že nechcete zabíjať a týrať zvieratá, okamžite sa teda zdvíha vlna odporu celej verejnosti. Takže tento herec teda vyrába vlastné mlieko, ako hovoril, tu urobil mandľové a kešu mlieko do tejto relácie, sú organické, sladené ďatlami, úplne super, teda to najzdravšie, čo môže byť. Ďalej tam dal aj vanilkový extrakt. Čo by som chcel teda k tomu dodať, ako vždy, teda, že je dobré tam pridávať aj samotný vápnik, pretože za normálnych okolností sa kravám pridáva vápnik do stravy, aby sa objavil v mlieku, preto je dobré teda pridávať vápnik aj do rastlinného mlieka. A my sa už teda môžeme posunúť ďalej. Nostalgia a rodinné tradície sú hlavnými prekážkami prijatia rastlinnej stravy, to zistila nová štúdia. Toto nie je jediná štúdia, ktorá na to poukazuje. Ide o to, že čo sa deti za mladá naučia, za to sú neskôr ochotné umierať a človek nemá problém umierať 20, 30 aj 40 rokov
skôr, avšak musí byť o tom presvedčený a musí byť k tomu vychovaný. Nie je preto žiadnym prekvapením, že či už mliečne spoločnosti alebo mäsové spoločnosti dávajú zadarmo či už mlieko alebo mäso do škôl, do škôlok, aby deti vlastne naučili na tieto výrobky, aby to potom deti za to bojovali zvyšok života. Výskum teda jednej univerzity zistil, že väzby na detstvo, kultúru, identitu a pocit domova môžu u mnohých ľudí spôsobiť, že zmeny v stravovaní sa budú javiť ako strata seba samého alebo tradície. Zistenia ukázali, že vzťah ľudí sa menej často týkal samotného mäsa a viac prepojenia s osobnými skúsenosťami a kultúrnymi tradíciami. Ja som o tomto viackrát hovoril, neviem či priamo tuto vo videách, ale princíp je taký, že vlastne deti, keď vyrastú a odídu z domu, tak to jedlo ostáva nejakým spojením s ich rodinou. Cez to jedlo oni dokážu objímať tú svoju mamu, tú svojho otca, keď sedeli teda za spoločným stolom. Pripomínajú si cez jedlo tie spoločné chvíle a deti radi varia to, čo varili ich rodičia. A tak si vlastne pripomínajú svoju mladosť, svoje šťastné chvíle, keď ich nič nebolelo, keď boli šťastní a tak ďalej. Takže aj podľa štúdií to ukazuje, že práve takéto spomienky sú veľmi silné, viac dokonca ako nejaké pohodlie, ako nejaká chuť. A to je jeden z hlavných problémov, že keď človek prechádza na vegánstvo, tak sa mu zrúti absolútny celý svet. Nie len, že sa mu zrútia všetky jeho morálne hodnoty, ktoré mal v živote, nie len, že musí zmeniť nejakú stravu, ale často to teda zasiahne aj priamo teda jeho vzťah s rodinou, ovplyvní to jeho spomienky, ovplyvní to teda jeho celý život. Autorka teda tejto štúdie povedala, že náš výskum ukazuje, že zmena stravovania nie je len praktickým alebo nutričným problémom. Jedlo je spojené s identitou, príslušnosťou a rodinným životom, takže vegánska obhajoba, aktivizmus a posolstva verejného zdravia musia zohľadňovať tieto emocionálne a kultúrne väzby. Táto štúdia zdôrazňuje, že odpor k rastlinnej strave nie je len o chuti alebo pohodlí, ale o udržaní si kontinuity s minulosťou a zachovaní zmysluplných tradícií. Snahy povzbudiť ľudí k prijatiu rastlinnej stravy alebo vegánskeho životného štýlu sa často zameriavajú na zdravie, etiku, práva zvierat alebo životné prostredie, pričom prehliadajú osobné a spoločenské väzby na jedlo. A aké je teda riešenie? Rovnako ako kulinárske tradície z minulosti a jedlo budúcnosti pripravené bez použitia mäsa a iných živočíšnych surovín môže vyvolať pocit nostalgie a povzbudiť k tvorbe nových zvykov, ktoré môžu rezonovať s budúcimi generáciami a obohatiť ich. Riešením je teda, že vychovávať deti vegánsky. Tým pádom, deti keď budú vychovávané vegánsky, tak aj v budúcnosti budú mať, teda inklinovať k tomu, aby zostali na vegánskej strave, aby si pripomínali cez vegánsku stravu svoju rodinu, svoje tradície a tak ďalej. No. Takže toto je jeden pohľad a je to dosť vážny problém a vážna prekážka od toho, aby ľudia prestali so zabíjaním zvierat, pretože tá nostalgia a spomienky na rodinu cez jedlo sú naozaj veľmi silné. A my sa už môžeme posunúť ďalej. A nadviažeme na predchádzajúcu správu, pretože deti na celom svete nejedia dostatok rastlinných potravín. To zistila 30-ročná štúdia. Deti na celom svete jedia menej rastlinných potravín, ako by mali, čo potenciálne zvyšuje riziko mnohých chorôb súvisiacich so stravovaním. Stravovacie návyky vytvorené v detstve môžu ovplyvniť zdravie počas celého života. No, zistili sme, že konzumácia zdravých rastlinných potravín zostáva u mladých ľudí na celom svete nízka, povedala teda autorka štúdie, ktorá ju viedla. Ako teda hovorím, ako sa deti za mladá naučia, tak budú neskôr žiť a tak budú neskôr aj umierať. Tak ako boli vychovaní rodičia, tak vychovávajú svoje deti a deti tak vychovávajú svoje deti. Je to zacyklený problém, čo sa týka teda jedla a je to povzbudzované mäsovými, mliečnymi a vaječnými spoločnosťami, teda, ktoré všade tlačia, či už na politiku, aby sa prijímali nejaké zdravotné normy, kde sa odporúča mäso. A taktiež, ako som hovoril, do škôl sa teda dáva mäso, mlieko, vajcia, aby si deti na to zvykli. V bohatých krajinách príjem ovocia a zeleniny s vekom jednoznačne klesá, čo ukazuje, že napriek vyššej kúpnej sile majú iné faktory, ako je autonómia mládeže, potravinové prostredie alebo kultúrne normy, silný vplyv na staršiu mládež v týchto krajinách. Kultúra je založená na zabíjaní zvierat a preto vlastne ovocie a zelenina
sa v jedálničkovom nevyskytuje. Štúdia zároveň teda ukazuje, že zlá strava v detstve je zdrojom závažných zdravotných problémov vrátane či už podvýživy, obezity, cukrovky druhého typu, hypertenzie, kardiovaskulárnych ochorení, ja by som dodal, že aj rakoviny v neskoršom živote. Výskum ukazuje, že viac ako polovica detí na svete nesplňa stravovacie odporúčania, aké teda sa týkajú ovocia a zeleniny, a 2/3 detí nedodržiavajú odporúčania týkajúce sa strukovín, orechov a semien. Pričom rozsiahly prehľad 27 štúdií odhalil, že vegánske deti majú menšiu pravdepodobnosť obezity alebo nadváhy a majú zdravšie telesné zloženie ako tie, ktoré jedia mäso, mliečne výrobky a vajcia. Ukazuje sa teda, že vegánske deti sú nielen zdravšie oproti karnistickým, ale následne sa budú väčšinou dožívať aj dlhšieho života, v lepšom zdraví, budú mať menej chorôb, budú mať lepší a kvalitnejší život oproti všetkým ostatným deťom. A my sa už môžeme posunúť ďalej. A pozrieme sa do väzenia, pretože vegánstvo sa ponovom kvalifikuje ako chránené filozofické presvedčenie. Európsky súd pre ľudské práva tento týždeň rozhodol proti Švajčiarsku a zistil, že verejné inštitúcie ako sú väznice musia poskytovať plne vegánsku stravu zadržaným osobám, ktorých záväzok k vegánstvu predstavuje chránené filozofické presvedčenie. Na toto ja vždy rád hovorím, že najhoršie sú na tom vždy deti, pretože rôzni vrahovia, násilníci, pedofíli a sexuálni devianti tak majú väčšie práva, ako majú ľudia, ktorí sú na slobode. Deti v škôlkach sú nútené hladovať, pretože nie len, že často nie je teda v školských zariadeniach dostupné vegánske jedlo, ale dokonca je zakázané, aby sa deťom prinieslo nejaké jedlo do školy alebo do škôlky. Podobná situácia býva v nemocniciach. Takže vrajím, ľudia, ktorí sú na slobode, často teda musia pretrpieť toho oveľa viac, ako musia pretrpieť väzni, keď to zoberieme z nejakého takéhoto pohľadu. Prípad vo Švajčiarsku sa týkal 2 občanov, ktorí dlhodobie teda bojovali za vegánstvo a vo väzení im občas, teda raz za uhorský rok im dali nejaké to vegánske jedlo, čo teda Európsky súd uznal ako nedostatočné. Pričom švajčiarske orgány a vnútroštátne súdy dospeli k záveru, že neexistuje žiadna zákonná povinnosť poskytovať jedlá bez krutosti. Takže musel zasiahnuť až Európsky súd. A navyše toto rozhodnutie zvýši tlak na väzenské orgány v celej Európe, aby pristúpili k plne teda vegánskym jedlám pre zadržané osoby, ktoré zastávajú skutočne chránené filozofické presvedčenie. Toto je nejaký precedens. A teraz kdekoľvek v Európe vlastne väzni sa môžu odvolať vlastne na tento Európsky súd pre ľudské práva, ako rozhodol, pretože je to precedens a tým pádom všade vo väzniciach by mali podávať vegánske jedlo a pokiaľ teda väzni budú namietať, tak znova by mali súdy priznať, že väzenie musí im poskytovať vegánsku stravu na základe tohto rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva. A my sa môžeme pozrieť na ďalšiu správu. A keď pozeráte správy o vegánstve, tak niekedy vás môže chytiť nejaká menšia depresia z toho, ako sa to vo svete vyvíja. Avšak je dobré si povedať, že je tu veľa pozitívnych príkladov, čo sa deje vlastne s vegánstvom. A tu máte 5 príkladov, ako sa vegánska strava zmenila. Len za posledné 10 ročie nemusíme ísť dozadu za 40, 60, 80 rokov, ako sa zmenilo vegánstvo vo svete. Ale pozrime sa teda len na posledných 10 rokov. Ja som vegánom nejakých 9 rokov. Takže tieto veci, o ktorých sa tu píše, som všetko zažil. Za posledné 10 ročie sme boli svedkami množstva zmien vo vegánskej strave s novými potravinami, novými receptami a novými postojmi. A vegáni už nie sú vnímaní ako niečo zvláštne, ako nejakí extrémisti alebo ako nejakí hippies. Obraz vegánstva prechádza najradikálnejšou zmenou vo svojej histórii a zároveň sa zbavuje niektorých starých stereotypov. Pred 10 rokmi alebo pred 9 rokmi ste často museli vysvetľovať, čo to vlastne vegán je, čo to vlastne znamená. Dnes už väčšina populácia, keď poviete, že ste vegán, tak už to chápe. Ďalej, vegánske jedlá sú naozaj všade. Pred tými 10 rokmi v obchodoch nebolo nič. Keď ste mali šťastie, tak ste našli niekde možno zašité biele tofu a to bolo všetko. To bolo všetko, čo sa týka vegánskych výrobkov. Teda za posledných 10 rokov to urobilo obrovský krok.
nikdy by ste si nemohli kúpiť hotový vegánsky sendvič alebo šalát. Dnes sú vegánsky syr, mlieko, mäso bežne dostupné a môžete si zájsť do supermarketu a vybrať si z produktov, ktoré vám vyhovujú. Predaj náhrad mäsa v Európe medzi rokmi 2014 a 2018 zrástol o 451%. Nie len, že si môžete kúpiť teda nejaké výrobky v supermarketoch, ale môžete si kúpiť aj hotové jedlá, a to aj vo fast foodoch. Maškrty a pudingy, kedy si neboli v ponuke. Najchutnejším nezdravým jedlom, ktoré ste mohli niekedy jesť, boli čipsy. V dnešnej dobe je bez problémov možné jesť teda fast foody a rôzne nezdravé jedlo a stále môžete ostať vegánom. Takže vegáni už nie sú len o tom, že musíte byť na celorastlinnej strave, ale môžete si ničiť zdravie aj cez fast food, pokiaľ teda chcete, tak môžete. Na internete a v kuchárskych knihách nájdete množstvo vegánskych receptov. Ono už bolo aj pred 10 rokmi toho relatívne dosť, ale za posledné roky naozaj je toho výnimočne veľa. Ponuka vegánskych receptov je väčšia ako kedykoľvek predtým. Existujú tisíce a tisíce vegánskych kuchárskych kníh. Sociálna sieť Pinterest uviedla, že počet pripnutých príspevkov s názvom Vegánske dezerty sa len v roku 2017 zvýšila o 329% a počet pripnutých príspevkov s názvom Rastlinné bielkoviny stúpol o 417%. A keď sa pozrieme ďalej, keď už sme boli v nejakých supermarketoch a fast foodoch, tak aj v klasických reštauráciách čoraz viac nachádzate vegánske možnosti. Objednávky vegánskych jedál so sebou v Británii medzi rokmi 2016 a 2018 vzrástli o 388% a teraz sú teda najrýchlejšie rastúcou voľbou pre jedlo. Keď sa pozrieme na budúcnosť vegánstva, tak jedného dňa si možno budete môcť kúpiť mäso vypestované v laboratóriu. Niektorí predpovedajú, že do roku 2040 bude 35% svetovej populácie konzumovať iba mäso z laboratória. Ja dúfam, že bude to viac. Ja čakám nejaký dominový efekt, uvidíme teda, ako sa to podarí presadiť legislatívne, avšak pokiaľ sa laboratórne mäso začne vyrábať vo veľkom a bude stať zlomok peňazí oproti mäsu zo zabíjaných zvierat, tak myslím si, že tá adopcia bude extrémne rýchla. A my sa už môžeme posunúť ďalej. A na záver by som chcel pripomenúť, ako YouTube kanál Vegánsky táta, kde teda pribúda množstvo fantastických vegánskych receptov, ale čo je nemenej dôležité, tak na stránke Vegánsky táta ja som hovoril, že sú tam špeciálne druhy zmesí korení určené pre vegánske jedlá, avšak mohli ste si ich objednávať iba v rámci Českej republiky. Už tam teda pribudla možnosť, že si to môžete objednať aj na Slovensko, takže vy, ktorí ste zo Slovenska, môžete si teda objednávať tieto špeciálne koženička. A to by bolo na dnes všetko. Viac informácií ako vždy aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte. Good for you.
for the health, good for the nature and our future, good